diskuzii. Som veľmi rád, že prijali naše pozvanie a takisto súhlasili na zúčastnenie sa tohto nášho kola, štvrtého kola, a takisto sú garantom nášho kola spolu s partnerom Beyond 3. Takže veľmi pekne im ďakujem a naozaj si zaslúžia všetci veľký potlesk, že prišli. Ďakujeme. Ďakujem pekne za privítanie. Priatelia, ja tu mám jeden flyer, dostala sa mi do ruky plechovka, že Food Golf Drink. Z toho okolosti je tam Tuli Vojtek, tak neviem, či to pôjde dole krkom. Ale verme, že áno, je tam Rastík Sokol, Robo Pukalovič a moja maličkosť. Takže ideme slávnostne pokrstiť, ale tak veľmi rýchlo. Energetický nápoj, na ktorom je dokonca napísané, že odporúčam Ufuza. Pokiaľ neviete, čo to znamená, tak kamarátka nášho moderátora z Markizy, nebudem ho menovať, hovorí, že musíš furt zahýbať. Nie, nie je to pravda. Je to mužstvo futbalových zázrakov. Takže dámy a páni, Food Golf Drink, ktorý odporúčam Ufuza, je na svete. Verme, že bude chutiť. Ja už by som si tam praskol jednu vodku do toho. Ale to je taká moja tajná záľuba. Takže nazrieme, nech sa mi darí a samozrejme, nech vám chutí. Thank you.
veľmi pekne vám všetkým poďakovať. Priznám sa, ten počet celkový nemám zrátaný, ale samozrejme na našej facebookovej stránke to bude zobrazené, koľko tu bolo žien, detí. Ďakujem veľmi pekne všetkým dámám a takisto aj športovcom ze Škasenec. Takže veľký potlesk. A samozrejme ďakujem aj nášmu partnerovi Mufuze. Ďakujem veľmi pekne. Stanko, ďakujem. Mufuza, mám. Veľký potlesk. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne všetkým, šťastnú cestu domov, majte sa.